A z čoho je kakauko? Mlieka. A zdravé mlieko? Áno. Kto pije každý deň mlieko? Zvihnite hore ruku. Každý deň kto si dá mliečko alebo jogurt. No, to už viacerí. Ja som sa naučila, ako prihrávať krabičky k sebe. Ako? Pozrite do očí. Pozerať do očí, kravička ma príde k tebe. Musíte byť hlavne ticho a nie prudké pohyby. Videli, čo budú jesť. Aj slama, kde je uskladnená, aby bolo teplo. A že všetko vlastne, čo kravička dáva, sa dá užitkovať. Takže deti dnes videli hlavne dojnice a teliatka sme boli pozrieť všetky vekové kategórie zvierat, výkrmbíkov. Porozprávali sme si o rozdelení podniku na rastlinnú výrobu a živočíšnu výrobu. Hovorili sme o plodinách, ktoré sa u nás pestujú, o tom, ako sa dostanú k spracovateľovi. Rozprávali sme sa o mlieku, ako sa od krabičky dostane na stôl. To znamená, že cesta k spracovateľovi, od spracovateľa k odberateľovi. Porozprávali sme si o jednotlivých plodinách, pozreli sme si haly, kde máme uskladnené zrno, teda všetky naše obilie, všetko naše obilie. Ukázali sme si siložné vaky, deti videli, ako sa naberá do krvného voza siláž a kukuričné mláto, čiže videli, ako sa zvieratka stravujú. Myslím, že boli spokojné. Takže ja beriem zvieratka a tretiaci z pustých ulán tu ostávajú, áno? Budem učiť zvieratka a na rok sa zase vymeníme, dobre?